Ahojte, ja som Stano, vítam vás pri tomto videu a dnes je so mnou Jakub Gulík. Ahoj Jakub. Ahoj. Ahoj. Čau. Dobre. Čo som povedal, dobre. No a dneska vlastne mám rozhovor, už to je 11. v poradí, čo je na moje prekvapenie, akože fakt ja som vôbec nečakal, že to už bude 11. Je to môj prvý stand-up komik na tomto kanále. A tento rozhovor je trošku netradičnejší, pretože ty si vlastne komik. Mhm. Instagramer, alebo taký aktívny člen Instagramu, ktorý prispieva svoje, svoje názory, svoje príspevky. Mm-hmm. A sme sa o tom bavili, že vlastne si robil videjka na YouTube, ale už si prestal. Mm-hmm. A ako si sa vlastne k tomu dostal celému, že komik? A kedy ti utkvila taká tá myšlienka, že chcem byť komik a chcem zabávať ľudí, vieš? To bolo, ja som originál chcel byť, keď som bol na škole herec, ale... Herec, okej, okay, však herec, taký herec. Áno, ale ja som, akože, čo sa týka nejakých vlastností, tak to bolo, že od detstva som bol rád, tak, že som rád zabával ľudí, rád som rozosmieval ľudí a podobne. Čiže to už tkvie od vtedy, ale o nejakej že stand-up komedii na Slovensku som sa dozvedel až niekedy po strednej škole, to sú že roky 2000... 12, 13 alebo podobne. Ale na YouTube, ako si spomínal, som mňa vždycky fascinovalo to kúzlo strihu, že proste môžeš robiť video a niečo povieš, strih, šupneš tam nejakú scénku a vybavené. A to ma veľmi bavilo, takže ja som začal robiť také parodie, také tie hlúposti, akože farmár hľadá ženu a tieto akože parodie na to, vieš. Hej. Takže to ma bavilo, no. A potom postupne ja som zistil nejako, že sú tu že silné reči, zrazu som objavil amerických komikov nejakých, stand-up komikov, no a hovorím si, wow, že toto je dobré, že toto by som chcel robiť. No a potom to nejako, som začal vystupovať, som zistil, že to není také jednoduché. A som sa postupne učil, no, takže to je tak v skratke, že tá cesta asi k tomu. Lebo možno asi veľa ľudí si myslí, že vystúpiť, no jak to ty máš, aké bolo tvoje prvé vystúpenie najprv, že mal si asi trému, možno mal si už, asi sa pripravoval dlhšie ako teraz, ako si na to spomínaš? To bolo, moje prvé vystúpenie bolo také, že som tam prišiel, no. Som si myslel, aký som našlapaný, lebo som mal nejakých pár videí na YouTube. Aha. Že som si myslel, aký som, že ľudia mi to zdieľajú a že taký som vtipný, že ak nakladám. Ja som tam prišiel a zrazu si zistil, že je to iné ako to, že je to iné ako to video, aha, lebo máš zrazu hneď reakciu publika, hneď máš spätnú väzbu. No a zrazu prídeš rozprávať a čakáš, že sa budú smieť a oni nič. Oni tam, vieš, sedia. Ale je to trápne? Je, tak ale... Ale čo narobíš, akože... Si tam, no a one. Počkaj, už odišli deti. Počkaj, si vezmi iba tú tašku. Odišli deti. Teraz boli tu také decka. Chod si pre tašku, ja za ťa budem komentovať. Odišli decka. Ja ti to chytím. To teraz musel byť počuť. Boli tu také decka. Tie decka opäť majú piči, že my tu robíme nejaký rozhovor a ty sa tu rozprávaš s moderátorom, rozprávaš svoj životný príbeh a tie decka si tu, neviem, sa to rozprávajú medzi sebou, chápete to ľudia? Tak buďte trošku ohľaduplní, keď vidíte niekde statív a mikrofóny, držte hubu. A nechoďte na bicykli v podchode. Neznášam to. Kde sme boli, že... Ja trápno, hej, trápno. To si jedinom. Skončili sme pri trápne. No áno, bolo to trápne z toho hľadiska, lebo som tam prišiel a zrazu som sa počul v mikrofóne. Hej. A to bolo, že zrazu si na to zvyknutý a počuješ svoj hlas z reproduktoru. A teraz zrazu byš vystrašený, však to nie som ja, vieš, že to čo je. No a potom pokračuješ, no a jednak to, že vôbec tam neboli žiadne vtipy ani nič. Mm-hmm. A to bolo... akože zle to bolo, veľmi zle. Ja som zišiel po troch minútach z pódy, alebo ťa stopli, že už stačí. No a ja som bol, akože bolo to trápne, ale hlavne som mal taký ten pocit, že som to nezvládol. Mm-hmm. Že som to, one. Pozor, deti sú späť, ale už ich mamka zobrala na šťastie. Fú. A hej, pred chvíľkou to bol taký pán, ktorý sa na mňa pozeral, ako keby prvýkrát v živote videl človeka hovoriaceho do kamery. Dobre, pokračujeme tak ďalej. Tak keby si nebol ako bulík, vieš. A, no, môžeš. Takže...
No, bo, takže bolo to aj trápne, ale nemal som tu taký ten pocit, že musím teraz chodiť po kanáloch alebo čo, mm-hmm. ale skôr som mal, som bol naštvaný na seba, že som to proste nedal, že som to nedokázal tam prísť a rozosmiať ľudí. No. Mm-hmm. Takže to, ale úplne prvé vystúpenie, že úplne prvý krát, keď som bol s mikrofónom, to bolo v Bratislave v KCčku, keď bola ešte scéna, že Expanzia, to zároveň so Silnými rečami niekedy začalo a oni robili open mic, to je, ty čo neviete, open mic je to, že si môžeš prísť vyskúšať, že mm-hmm. máš 3 minúty, dáš nejaké vtipy a uvidíš, či to bude fungovať alebo nie. A v KCčku to oni robili tak, že nie počas vystúpenia, že prejde polovička vystúpenia, a dobre, teraz dámy a páni, je čas na open mic. Nie, oni, mm-hmm. že mimo vystúpenia, že si zober, neviem, či si bol niekedy v KC Dunaj v Bratislave, to je podnik, ktorý má samostatne sálu, kde sa vystupuje. A oni v tom podniku, kde je bar, kde ľudia sedia, tak oni tam sedeli, pili kávu a zrazu niekto zozadu. Raz, dva, tri, skúška mikrofónu, raz, dva, tri. A dobrý večer, dámy a páni, my sa tu dneska budeme snažiť trošku robiť stand-up. Takto to vyzeralo, hej, a zrazu teraz poď a zabaví, keď ľudia sa na teba pozerali, že čo tam chceš. To bolo, že úplne prvé vystúpenie. A to bolo veľmi zle, to si ani nepamätám, to som ani nevidel. Neviem, čo som tam rozprával, to bolo. Dobre, super, OK. A ono, ja som mal takú otázku aj, mimo kamery sme sa bavili, že či vlastne stand-up, taký, že komik, hej, nie je to povolanie, je to povolanie, komik, mm-hmm. je to povolanie. Remeslo. Je to remeslo. A či ho môže robiť každý, vieš, či aj introvert môže robiť, aj extrovert môže robiť, alebo hociaký typ človeka v podstate. Že ja si poviem, Jožko si povie, že doteraz robil mechanika mm-hmm. a na zajtra si povie, idem robiť komédy, vieš, mm-hmm. idem zabávať ľudí. V určitej miere je to podobné k ostatným veciam, že môžeš sa veľa toho naučiť. Že sú tam veci, ktoré sa môžeš naučiť. Hej, že ako napísať vtip a ako zbytočne tam nepchať vatu a že obkecávaš veci a ako napísať dobrú premisu a dobrý punchline a podobne. Ale zase ty ten punchline, ty ten dobrý vtip nevymyslíš, pokiaľ nie si vtipný, hej, že niekedy. Ale dá sa, akože do určitej miery sa dá naučiť. Ale tak ako vo všetkom inom, tam zohráva úlohu aj nejaký že talent, alebo vrodená schopnosť, alebo niečo. Alebo štýl rozmýšľania. To je ako sme sa bavili, že ja ako komik rozmýšľam nad vecami inak, že hľadám iné asociácie, že ponúkam tomu človeku iný pohľad na určitú vec, osobu alebo nejakú situáciu. Takže je to taký mix vecí, že keď je niekto aj veľmi, veľmi talentovaný, tak pokiaľ na tom nerobí vôbec, že si len myslí, že tam príde, postaví sa, bude rozprávať, tak, mm-hmm. tak je to, akože bude to taký priemer. Ale pokiaľ je niekto, kto akože nemá vôbec talent, ale to piluje, tak vie byť aj dobrý, že nadpriemer. Ale sú to také, no, je to špecifické. Ale do určitej miery sa to dá naučiť nejaké veci. Okay. Takže... No a čo si sa pýtal, že introvert, extrovert, tak to no, neviem. No jasne, ty to si je, čo? To je komplikované. Ja som také... Miešný, taký mix pol na pol. Mm-hmm. Myslím si, že som viac introvert ako extrovert, ale... Okay. Ale zase v minulosti som bol oveľa väčší introvert ako extrovert, tak? Hej? A tým, že robíš, čo robíš asi furt s ľuďmi, tak to ťa ako keby učí asi... Mm-hmm. Sa ti to asi mení, alebo... Lebo ja som mal takú otázku, že či vlastne ty si už od detstva bol taký, ak sme sa rozprávali, že vlastne. Či si už zabával deti v škole, alebo vieš, že deti, spolužiakov. Čo mi deti? Spolužiakov, vieš, a tak, si bol taký ten showman, vieš, mm-hmm. taký úplný, že... Svojím spôsobom, hej, okay. ale nebol som nejaký, že úplne veľký, že triedny šašo, alebo čo. Na základnej ani nie, to si nemyslím. A na strednej boli len také veci, že som vedel napodobniť učiteľa alebo spolužiaka nejakú chôdzu, že sa chalani zasmiali a tak. Takže áno, ale nebolo to do nejakej takej miery, že nemyslím si, že spolužiaci chodili domov a doma si hovorili, bože ten Kubo, že ďaká nemu prežívam matematiku a fyziku, lebo on je tak kurva vtipný. Takže to zase až tak nie, ale mal som to také, že aj doma som sa... Mal som rád tú srandu, že bol som rád, keď je sranda aj v škole, aj doma a bol som rád, keď som dokázal rozosmiať ľudí, hej, že z nejakého dôvodu som mal z toho vždycky dobrý pocit. Hej, mám tu takú otázku, teda ja som si všimol, že veľa stand-up komikov nadáva na svoje vystúpenia, vieš,
že či to patrí k tomu možno tomu humoru, alebo prečo to tak je? No, ja si myslím, že vulgarita určitým spôsobom patrí do umenia celkovo, ale to nie je, ja viem, že sú možno niektorí komici, akože celkovo, to nemyslím, že len na Slovensku alebo na nejakej scéne, ale proste celosvetovo, že sú možno len takí, že fakt len príde a nakýda, hej, že nadáva, ale to si, ale keby to tak, ale taký nikdy nebude úspešný, o tom sa ani nedozvieš, o takom komikovi, keby bol taký, že v Amerike sa o ňom ani nedozvieš, lebo nemá šancu úspieť, že to veľa ľudí, ja viem, že tam vníma iba tie nadávky, ale keby naozaj, že vyťahneš tie veci a necháš iba tie nadávky, tak nič tam není, ale sú komici, ktorí sa snažia rozprávať čisto. Ja napríklad si myslím, ja viem, že aj mne niekedy ujde, ale že to používam vtedy, kedy sa mi to tam hodí, kedy to tam potrebujem. Ale jasné, že ono niekedy zohráva rolu aj to, že ideš prvýkrát s tým materiálom na stage, že prvýkrát rozprávaš tieto vtipy, zrazu znervózneš, lebo si niečo zabudol, alebo niečo nevyšlo tak, ako si chcel, a zrazu v tom reflexe použiješ barličku, že použiješ nejaký vulgarizmus. A čože... akože nemuselo to byť, ale keď už to máš, už to máš vyšpikované, už ten materiál vieš skvele používať, skvele funguje, tak už to nepoužívaš naviac, pokiaľ to nepotrebuješ. Ale zas, keď niekto vyčíta, prečo musíte nadávať, a Lasica nenadával, no ale ja nie som Lasica, to je prvá vec. Lasica nebol stand-up komik a nie je teda, však ešte žije. Tak ako to máš, či už je to v umení v maliarskom, alebo vo filmoch, alebo v hudbe, tam to proste patrí. A keď opisuješ, vieš, keď opisuješ vec, ja neviem, poviem príklad, že politiku, korupciu, rozprávaš o Kočnerovi, tak ja o ňom nebudem rozprávať ako v onom na STVčke, keď je pre deti relácia, alebo čo vieš, Tlieskačikovia a včeličky, či jak sa to volá. No, takže... takže patrí to tam, ale... jasné, že to netreba preháňať. Okay. Je to také, dal by sa tam tak nazvať, že takým korením. Je to korením, ale tak vieš, že mám stand-up, kde proste rozprávaš o niekom alebo o nejakej situácii a proste nech, môžeš tam použiť, že no a ten človek sa na mňa pozeral ako hlupák, ako čurák, ako debil. Proste keď povieš, že sa na teba pozeral ako kokot a že vzhľadom na to, čo som povedal predtým a na celú tú situáciu, tak proste nič ti to nevyjadri viac ako toto. A na niečo tie slovíčka sú. takže hej, vieš, lebo je to v bežnej konverzácii, napríklad keď sa stretnem že s nejakým človekom prvýkrát na nejakom stretnutí, tak jasné, že nezačnem tam rozprávať jak nejaký sedlák s krčmi alebo čo, tak normálne sa s ním rozprávaš na slušnej úrovni. Jasné. Lenže tu treba rozlišovať, že si robíš stand-up, je to umenie, tak jasné, že tam povieš, si na stretnutí, ideš, tu sedíme akurát oproti kostolu, tak pôjdeš na omšu, čo teda u mňa sa nestane, ale okay. Pôjdeš na omšu a on ti povie telo Kristovo, tak ty mu odpovieš pekne, hej, nevynadáš mu tam za to, takže musíš vedieť, čo sa kde patrí. Presne som mal takú otázku, že my sme sa o tom aj bavili, že ľudia, keď ťa vidia na javisku, či ťa berú aj tak osobno v živote, vieš, že si taký, tak vystupuješ možno, alebo že tak sa vyjadruješ, alebo že to je ten Jakub Gulík, ideme posrandovať, vieš, tak. Akože hej, no sú takí, že Gulo, čau, ja keby sme chodili spolu na základnú, alebo čo, vieš, Gulo, čau, a najlepšie sú takí, no. Akože títo sú, vieš, sú rôzne typy. Sú, okay. Sú takí, ktorí ti povedia, že čau, ja ťa poznám, super, povie ti, že ťa obdivuje, tak. Potom sú takí, ktorí sa nesnažia ti, že nejako vtierať, proste sa tebe spravujú normálne, to mám najradšej. A potom len tak akože spomenie, že ťa pozná, to je dobre, to je tiež fajn. Potom sú takí, ktorí sa ti snažia povedať svoj životný príbeh, ktorý si k tebe sadnú. A to sú starší ľudia. Vieš čo, akože by si sa čudoval, ale aj 17-ročné ľudia majú všetko taký životný príbeh. Ale nie, taký, že si sadne a začne ti rozprávať o sebe niečo, však dobre, však fajn, ale nie, keď 3/4 hodinu rozprávaš o niečom a ja nemám ani tušenia, o čom rozprávať. Okay. Potom sú takíto, že presne, že Gulo, čo ty, vieš, okay. A potom ty si normálny človek a oni zrazu, že a čo si taký divný, však na tých videách si taký akčný, alebo tak, ale zase, vieš, oni vidia iba tú časť tvojho bytia, že si stand-up komik, že si nejak verejne pôsobiaci a nechápu, že vlastne si aj iný, ako, hej, že si aj, že máš aj iné stránky a že žiješ normálny život.
že sa správaš ako každý bežný človek. A ešte dobre, ešte aj títo sú v pohode. Najhorší sú takí, ktorí ani nevedia, ale sa dozvedia, že si stand-up komik a oni že hej, povedz vtip. Vieš, a toto neznášam, akože čo som jubox, akože dáš mi eurá, ti poviem vtip. A to by si dobre zarábal. No, tak keby som sa ho spýtal, ty čo robíš, neviem, pečiem chleba, tak upeč mi žemličku teraz, alebo čo, vieš, že to nejde len tak, že presne, on nastaví tú atmosféru, že poď, dokáž to, rozosmej ma. A teraz ja môžem povedať najlepší vtip na svete a on poviem, a čo ja viem, to je také slabé. Lasica bol lepší. No, okay. Takže toto sú najhorší, keď ti povedia, no, tak povedz nejaký vtip, keď si komik. Ako keby som mu to musel dokazovať, že moja výplata závisí od toho, či ho presvedčím, vieš. Uh-huh. Aká je tvoja výplata? Vyššie ako to, čo si mi ponúkol za tento rozhovor, čiže 5500. Takže ročne. Vidíte to. A za rok to nie je až tak veľa. Hej, ale ako vyzerá tvoj bežný deň, keď nevystupuješ? No ja okrem toho ešte aj pracujem, ale to je skôr také moje hobby. Ja som zároveň, ak som už začal robiť aj stand-up na Slovensku, tak som sa nejako priplietol do zdravej výživy, do bioobchodu v Dubnici. Aha. A odtedy som tam aj nejako ostal a je to obchod, ktorý beriem, ako keby bol môj, že sa tam aj o to tak starám. S majiteľkou, mojou kolegyňou, ktorá je vlastne moja kamarátka a je mi veľmi blízka, je aj celá jej rodina, že to beriem, že to sú moji rodiny, rodiny známi. Tak som proste tam a to je, mňa živý stand-up a toto mám taký, že čo tam? Nič sa nedie, dáme pani moderátorovi, práve zazvonil telefón. To sa nedie v žiadnom. Toto by sa nemalo, toto sa s žiadnym z tých 10 dielov nestalo až teraz v 11. dieli. Porušujem úplne všetky stalo pravidlá. Stalo sa to opäť po prvýkrát. Super, počkaj, sypne, hádu posom, môžeš. Nemusíš si vypínať telefón, počkáme na druhý zmeškaný hovor. Takže to, čo zarobím v bioobchode, to tam aj prejem. Aha. A hej, že to je fakt len tak akože hobby, taká bokovka. No a moje primárna obživa je teda stand-up. No a tak môj deň vyzerá tak, že idem ráno normálne na 9 do práce a som tam do 5. No. A tam už vieš, ja mám to flexibilné, že to je na tomto super, že teraz idem na vystúpenie, potrebujem ísť skôr, alebo potrebujem, že som prišiel deň predtým neskôr, že sa potrebujem vyspať, alebo potrebujem ísť na 2, na 3 dní preč, že sa to dá, že si to vieme zariadiť, vieš, takže v tomto je to super. Uh-huh. No a my sme sa ešte rozprávali, takže asi toľko k tomu, úplne bežný človek, neviem, čo ste si mysleli, že on úplne bežný. Spí celý deň, alebo čo. Akože večer som občas Superman, ale ináč som úplne normálny bežný Clark Kent. No, takže my sme silné reči, hej. Ty si vlastne vystupuješ pod silnými rečami a vy tam ste, aká členná partia ste tam? Nás je dokopy asi 16, 17 cca. Mm-hmm. Keď tam zarátam aj Luizu, aj Šoka, lebo oni už tak pomenej vystupujú, Luiza už úplne že malinko, alebo teda skoro vôbec, lebo však tam je herečka a robí ďalšie veci. Šoko občas sa vie prichomejtnúť niekde, ale keď ich zarátam, tak tuším, že nejak okolo 17 nás. Okay. No a kto je vlastne tvoj najväčší taký partiak, s ktorým si rozumieš, vieš? Vieš čo, najviac, keď to vezmeme najprv, že humorom, no. Že štýl humoru, ktorý mi je blízky, že tam ako keby vidím podobné vzorce rozmýšľania, alebo si poviem, že ježiš, toto, že mne nenapadlo, alebo tak. Tak mi je blízky Tomáš Hudák a Citrón. Okay. A potom, samozrejme, že náš ako kolektív, náš obľúbený komik je Matej Adami. Okay. Takže ono to je, že mne sa strašne páči, aký je rôznorodý ten humor, že vidíš, že tento to robí hentak, ten zase onak a sa ti páči ten štýl. Ale to, že blízkosťou humoru je to teda Citrón a Tomáš a tak akože čo si tak... S Citrónom sme asi takí najväčší parťáci, si myslím, že nás je aj milia, takže... No, vidíš to. Ale akože tým, že som ti odpísal, ja to máš to isté, ako keby ti odpísal. Lebo akože dejú sa také veci, že on mi napríklad povie, že raz ho zastavil týpek a hovorí mi, že zastavil ma týpek a hovorí mi, že počuj, ty si ten z ostatných rečí, že? A on že no. Že ty ten z tej Dubnice. No. Nie, aha, že nie, to je iný. A nie, si to ty, nie, to je Gulo.
No, ja som citrón. Á, tak nič. Vieš, že, a ide preč. Ono to je vtipné. Alebo aj opačne. Napríklad mne prišla správa, že čau citrón, že toto, keby si chcel použiť tento vtip, je dobrý, blablabla. Vieš, že mne to príde divné, však sme, akože sme rozdielní, hej. Úplne. Ale ja zase chápem, že keď zrazu vidí, že niekto to nejak extra nesleduje a vidí len mladého chalana s fúzami a s vlasmi, tak si a zrazu a ešte aj čo viem, že tá prezentácia na stage alebo vo videu je podobná, tak dobre, akože aj výškovo sme si podobní, že dobre, tak je, akože dá sa pomýliť, ale akože vznikajú niekedy veľmi vtipné veci. Alebo tí ľudia sú pripity, vieš? Alebo sú ľudia pripity. No, môže byť, akože, ja. Hej, sme národ, ktorý hoduje alkoholu, takže. A počúva, mám takú otázku ešte. Mi napadla, že vlastne my sme sa už rozprávali o tom trápne a tak, ale ty máš vlastne aj niečo asi v zálohe, že musíš improvizovať. A nevždy je to rovnaké, že ľudia sú iní v každom meste asi a tak, že ako to potom improvizuješ to a dokážeš sa naladiť na to publikum, alebo vieš, Oni sa musia naladiť na nás, ale nie, vieš čo, niekto? Vieš čo, hej, akože je pravda, že máš napríklad, poviem príklad, že mám stand-up o susedoch, áno, no. Tak 10 minút rozprávam o tých stereotypoch susedských a podobne, tak jasné, že funguje to aj podľa toho, aký počet publika, počet ľudí v publiku, aj od toho, že aké mesto, tak niekde to funguje tak, niekde zase inak. Ale takže vie byť rozdiel, hej, že prídeš presne s tým istým, ale zase oni, podľa toho, ako oni reagujú, tak zase teba to trošku ovplyvní podvedome, už ty inak to podávaš, takže vie, ono to potom tak navzájom nejako vznikne. Ale ja cítim na sebe, že tým, že to robím, ja neviem, 6-7 rokov alebo koľko už, tak je rozdiel oproti začiatku, kedy som horko ťažko napísal nejakých 10 alebo 20 minút, aby som mal teda dva vstupy 10 minútové. Nejakého materiálu, nejakého stand-upu, ktorý bol akože jakž tak, že dobre, že ľudia to nejako zobrali, že občas sa zasmiali a teraz zrazu niekam prídeš a zrovna to nefunguje, že zrovna, že je dobré a teraz čo spravíš? Lebo ty nemáš že ani o 2 minúty naviac, ty máš proste iba tých 20 minút a ty keď chceš 20 minút ich zabávať, tak musíš jedine s týmto. No a teraz je rozdiel teraz po tých 6 rokoch, kedy máš v hlave tie šufličky a máš tam kopu materiálu aj starého a keď vidíš, že niečo nefunguje, tak sklzneš do niečoho, že fakt, že záchrana, že sklzneš do niečoho staršieho, alebo ako hovoríš, tá improvizácia, že tam už potom opäť máš tú prax na tom stage a interakcia s divákmi, už vieš, čo funguje, už keď do niekoho ide, ešte, že aj tá improvizácia, netrúfol by som si, že prísť a 10 minút iba improvizovať, to vôbec nie, a ešte sám, keď si na stage. Ale takto, že hlavne čo sa týka interakcie s divákmi, tak to hej, alebo príklad, že komik predo mnou niečo povedal, mne teraz niečo napadne, tak ja na to nadviažem, blablabla, a zrazu vzniknú nejaké veci a ty si povieš, okej, tak to môžeš potom použiť aj na ďalšie vystúpenie, že to je funkčné, takže už potom to vlastne nie je improvizácia, len to vyzerá ako improvizácia. No, ale akože musíš sa niekedy prispôsobiť aj publiku, že vidíš, ako reagujú, tak vieš, že teraz pôjdem na nich pomalšie, alebo teraz toto vyťahnem, alebo tak. Mentálne trošku pomalšie. Mentálne, neviem, možno. Tam musíš akože, dobre, teraz to nefunguje, tak začnem iba nadávať. A oni, že to je presne ako v krčme, to je super. Okay. No. No a ešte sa chcel spýtať presne, že ja som videl pár videí, kde aj si robí srandu z iných ľudí, nejaká slavnejší, nejaká Mike Spirit, Zuzana Plačková a tak. A či ti takí ľudia reálne aj napíšu, keď si to pozrú, že čo, vieš, že či nereagujú na teba vôbec? Ale čože, ja som malá ryba na mňa. OK. Ale akože, dobre. Ale bolo to dobré, že Mike Spirit. Je, aha. Jo, ale keď som dával na Spirita to s tými mimozenšťanmi, to som mal na Instagrame, aj potom som to spravil v stand-up, ale on dal ten post, kde bol odfotený s knihou, akože teda, aby sme vedeli, že číta. No. A že čítal knihu o tom, že sú tu na Marse a na mesiaci mimozenšťania, že komunikujú s nami a blablabla. No a mne to nedalo a som začal robiť instastorky, kde som na to vymýšľal vtipy a som dával. No a viem, že mi na to odpísal, že
nejakého smajlika, že jak ti jebe. To bola jeho odpoveď. No. Ale vieš čo, povyčenie, niektorí sú takí úzkoprsí, že sa uražajú hneď, ako a napríklad rapper PAT, alebo teda Franto sa teraz volá. Tak, jak bol zamilovaný profesor z Eddie Murphym, tak Eddie Murphy tam hral toho tlstého profesora a mu sa tam v jednej scéne čo si snívalo, že ako bol veľký a jedol celé mesto, tam chodil taká obrovská bublina a ja som dal tú fotku zrovna, ako takto jedol človeka alebo niečo také, proste obrovská tlstá hlava a ja som dal túto fotku a dal som, že toto je behind the scenes z natáčania PAT-ho klipu a on zrovna natáčal mal pesničku a videoklip o tom, ako je, že strašne miluje jesť a že je tučný a mu to nevadí. No tak mi to tam zahralo, proste točilo o tom, ako žere a ja, že toto je akože behind the scenes záber, nie? A to podľa mňa dobrý fór, aj ľudia sa na tom akože zabavili. No a hneď ma začal akože za to hejtovať a mne to akože nevadilo, že však dobre. Takže niektorí sú takí úzkoprsí, že sa hneď urazia, ale ináč hovorím, ja som akože malá rybička, že ja na niekoho niečo poviem, tak to akože nejako neregistrujú, vieš, to majú v paži. Horšie to má Siano Gorduliš, nie? No keď... tak hej, no áno, tak on už, hej, keď čo si povie... Keď robí to... niečo, ale keď vy robíte s politikou napríklad, aj ty robíš s politikou, tak aj tam je to také, že čo povieš, hej, svoj názor. Tak moja jediná politická odozva bola Lidia z Kultúrblogu. Okay. takže ona, tak s ňou sme mali občas také akože online výmeny názorov. Aha, takto. Ale ináč nemám nejaké, že by mi... tak vieš, môže niekedy povedať hocičo aj za nejakú blbosť a ľudia sa môžu na to uraziť. A tak väčšinou, tak vieš, no ja si dosť útočím do týchto náckov a týchto kotlebovcov a týchto záležitosti, takže väčšinou, keď mi to si vypisuje, tak sú to ich stúpenci a takíto ľudia. Okay. A tí, čo nepoberú asi srandu, alebo že no, ich to uráži, no. Akože ja chápem na jednej strane, že ich to uráža, že to nechápu, lebo mne to príde automatické, však ja som v tom humore, ja chápem, že niečo je, akože ja keď si robím srandu s kotlebovcov, ja myslím vážne, že sú idioti, ale... ale... to je jediná vec. Ale prosím, čo si... Prosím, nečakal. Nejaký kotlebovec zvoní. No. Super. Hej, kotlebovec, je to kostolná veda, že... No však ale to nikdy nevieš, oni sa niekedy prekrývajú. Ja aj takto. A... No. No, takže, takže hej, no, že to myslím vážne, keď poviem, že sú idioti. Že keď si urobíš nejaké celebrity srandu, tak... Že ja chápem, že niekto to neberie, že to je sranda, že prečo by sa nemal uraziť, lebo ja som v tom stand-upe a ja to tak beriem, že by to mal človek brať automaticky. Ale keďže sú ľudia, ktorí nerozumejú humoru, nerozumejú, nevedia, čo je stand-up, tak pre nich je to urážlivé. Ale tak to už ja beriem tak, že nech sa to naučia, čože ja mám s tým. A každý, jak som vraval, každý stand-up komik má asi dve tábory ľudí, ktorí sa členia na Mám ťa rád a na ktorý, že... Nenadávam, ale povedal by som to, že je to. Hej, alebo sú tri tábory. Alebo jeden ešte. Taký, druhý taký a tretí, že ktorý vôbec nevedia, kto si. Alebo tak. Hej. OK. Ako ty to vnímaš, tých hejterov? A bereš si konštruktívnu... Napíše ťa niekto konštruktívnu kritiku na to, že ty si povedal to, tento vtip, alebo že nepochopil som, alebo jak to je? Áno, beriem konštruktívnu kritiku, ale od komika. Odkomíte, hej, okay. Lebo keď mi povie, niekto dosť tým robí a tomu rozumie, to je ako keby si hokejista bral rady od krčmových typkov, že boha, prečo si to nestrelil ten gol takto? Ja by som to strelil takto. No vieš, takže beriem si konštruktívnu kritiku, keď mi chalani povedia, alebo niekto z komikov, že vieš čo, toto bolo tak, že toto si mohol povedať hentak, hento si už zbytočne naťahoval, hentam bola vata, tak v tomto zmysle áno. Alebo keď mi niekto povie, že len to je také, že hranica, že či je niečo cez. To je také, že pre niekoho je cez, pre niekoho nie. Každý má tie hranice niekde inde, niekto nemá hranice. Okay. Ale a čo sa týka hejterov, akože tých komentárov, tak chápem, že nečíta sa to vždycky v pohode, že ľahko. Ale beriem to tak, že proste niekto si chce len vybiť zlosť alebo čo a potrebuje sa vyventilovať kde si v komentároch, tak, okay. Tak sa ventiluje. Ale zaujímavé je, že keď sa stretneš naživo s tými ľuďmi, tak je to iné, hej, že to je, že zrazu nie sú takí hustí, lebo predsa len je tam ten náš, ako som to nazval, ten evolučný
z očí v oči strach, alebo ten, ten moment, že kde na tom, v tom online priestore sa to vytráca, lebo ty zrazu máš len, môžeš napísať a nič, hej, ale zrazu keď sa stretneš niekým z očí v oči, tak už, už tam je ten kontakt, už je to iné, už, už aj človek sa bojí niečo povedať, alebo tak, a už hovorí veci diplomatickejšie. Diplomatickejšie, to som povedal, dobre. No ale áno. Stalo sa mi napríklad, že to sme boli v Púchove alebo kde, a ja som už po vystúpení sme išli, vyšli z tej budovy a tam bol nejaký týpek, ktorý mi hovoril, že ty si ten z tej Dubnice, a už bol trošku pripitý, a taký mladý chalan, do 35 rokov mohol mať, a hovorí mi, že počúvaj, ale a neviem, odkiaľ bol, lebo tak ani rozprávať. Aha. A že ani to by si nemal takto, takto rozprávať, tie, tie, tieto veci, tieto vtipy. A hovorím, aké vtipy? Ja som myslel, že nejaký konkrétny jeden vtip. Aha. A hovorím, no tie, takúto politiku a tak. A ja som mal plných 20 minút do politiky, tak hovorím, tak čo mal teraz 20 minút vyhodiť, lebo tebe sa to nelúbilo. A on bol evidentne, čo si to bolo pred voľbami zrovna. A on že, no toto, lebo to je také, akože len proti tomu smeru a bla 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 bla. A ja hovorím, že dobré, ale to je tvoj názor a tak, tak sme sa o tom čo si rozprávali. A ja som mu len povedal, že pozri sa, že to nejde teraz, že dobre, tebe sa to nepáči, ale tí ľudia sa smiali. To neznamená, že oni sú divní. To, to znamená, že máme opačný názor, inak sa pozeráme na tie veci. A to je úplne v pohode, ty musíš brať, že toto je humor, toto je stand-up comedy, kde my, to je naša práca zosmiešňovať a robiť si srandu. A ty to musíš brať s humorom. A ja beriem, že sa ti to nepáči a ja to teraz nečakám od teba, že ty sa odsťahuješ z krajiny, lebo mne sa zase nepáči to, čo sa tebe páči. A hovorím, že a o tom to je, že aby sme tu vedeli, aby sme sa tu naučili žiť aj s rôznymi pohľadmi na svet a s rôznymi názormi. Hovorím, že vidíš, ako tu teraz stojíme, dokážeme si podať ruku, dokážeme sa normálne porozprávať a pritom každý sa pozeráme na ten svet inak a zastávame iné názory. No, len hovorím, ten online priestor je taký, že tam sa vytráca táto komunikácia, tá osobná, a tým pádom sa tá ako keby nenávisť a ten hejt vzájomný. Je tu taký pán, ktorý je v kostole a robí strašne, že možno, že to počujete, možno nie. Ale asi... Možno to je fanúšik. A... No daj. No a to že tým, že sa vytráca tá, tá osobná komunikácia, tak tým pádom je väčší hejt, väčšia nenávisť medzi ľuďmi potom všeobecne v priestore. Ale hovorím, keby sa každý vedel, že sa stretnúť osobne a nejak sa trošku porozprávať, tak je toho menej. Ak si to dopozeral až sem, som rád. A určite daj like na tento komentár a toto video. A daj odber, aby si mohol vidieť ďalšie rozhovory. Možno s stand-up komikmi, neviem ešte. Zo širokého odvetia berieme ľudí do tej showky. A ide tak no. Komentár, samozrejme, zanechaj mi názor pre Boha, tak je ťažko napísať 5 slov, že choď robiť niečo iné, lebo to nevieš. Ja neviem, srandu. Napíš nám niečo pekné radšej. Niečo pekné, srdiečko. Iba slniečkárov chceme. Slniečkárov. Presne tak. Tak. A tak. A samozrejme, zdieľaj toto video, nech to vidia viacej kotlebovcov. Nech sa šíri pravda svetom. A tak. A tak sme pred kostolom, vieš. To presne patrí. Tak. Okay. A tak asi všetko. Ďakujem pekne. A ja ti ďakujem. Ahojte. Ahojte.